Sme v Prievidzi a pripravujeme národné slovinské jedlo s názvom šelinka. Šelinka je v podstate polievka. Recept spočíva v tom, že cibulu, nakrájenú cibulu orestujeme na bravčovej masti do zlatista, potom pridáme koreňovú zeleninu, udené mäso, ktoré sa takisto nakrája a všetko sa to chvíľu porusí, zaleje horúcim vývarom, pridajú sa zemiaky. Samozrejme polievku ochutíme solou a čiernym korením. Polievka sa varí, až pokiaľ zemiaky nezmeknú. Na záver môžeme pridať buď vňačku nasekanú petržlenovú, alebo takisto najemno nasekaný pôr. Polievku máme hotovú, servírovanie je naozaj jednoduché, polievka sa nabere do hlbokého taniera a na záver sa posype ešte nasekanou petržlenovou vňaťou. Tak prajem vám všetkým dobrú chuť.